Všade, kde prídem medzi nových ľudí, alebo aj teraz, keď som školil, tak som sa vždy predstavoval, že moje meno je Jan Belák a som hrdým učiteľom. Čiže ja som hrdý na to, že som učiteľ. Celý svet sa dívam cez okno, lebo všade dobre doma najlepšie. Ak máte radi svoj predmet, svoj odbor, tak vlastne tým deťom viete ponúknuť nájsť takú možno trošku lásku, zalúbenie, alebo možno ich nejako inšpirovať pre daný predmet, alebo aby objavil okolo seba veci. Poprvé by mal byť chápavý učiteľ. Mal by vedieť si určiť vlastné hranice, aj hranice detí, čiže v podstate byť férový. To je ďalšia vec, ktorú deti vyžadujú. Není dôležitý tematický výchovno-vzdelávací plán. Je dôležité to, ako sa tí vaši žiaci cítia na tej hodine a či reálne porozumejú tomu učivu. Na tej práci mám asi prevažne tú interakciu s tými deťmi, čiže vidieť to, že tá moja robota má nejaký zmysel. Čím mladšie deti, tým lepšie v tom duchu, že sú úprimne otvorené, neklamú vám, že vidíte to aj na hodine. A je to strašne príjemné, keď vás vedia pozdraviť, alebo keď niekam idete na prechádzku, tak sa len húčia tie deti, že zdravím vás. Je dobre to, že žijeme v 21. storočí a máme neskutočné množstvo možností. Môžeme využívať nové technológie. Nie je problém učiť online, nie je problém učiť duálne, čiže online a prezenčne. A to dakedy nebolo možné. Ak máte chuť učiť, v podstate aj troška vychovávať, aj keď to je hlavne dôraz na rodinu kladený, ale predsa sme tu 8 hodín, tak určite treba ísť do toho. Mladí ľudia vás v podstate potrebujú stále. Čechov, Maďarov a svet Indov pozorne sledujem cez svoje window. Môžeme týkať cez okno, sa môžeme stýkať cez okno, vyletí dýka cez okno, za starým býka cez okno, sa krásne hýka cez okno, urazím strýka cez okno, budeme...